Nazdar majstri, dneska tu mám membránový kompresor alebo dúchadlo pre domácu čovku. Majitelia čoviek vedia, jak to vypadá. Samozrejme, máme tu rozsvietené svetielko alebo kontrolka, alarm, takže porucha. Zvyčajne to je vždy porucha membrán, že roztrhne sa membrána a vnútri je taký mechanický prepínač, ktorý odpojí napájanie dvoch elektromagnetov a rozsvietí sa kontrolka, aby sa nič nepokazilo. Čerpadlo alebo kompresor je už po záruke. Ja mám kúpené náhradné membrány. Je vidieť, kontrolka svieti, odpojiť z elektriky. Membrány si tam zatiaľ nabok. Takto, jak stojí ten kompresor, on má na vrchu filter. Taký jednoduchý. Tak je dobre si ho hneď na začiatku vybrať, vyfúkať, vyčistiť. Ja už ho mám vyfúkaný, vyčistený. Takže to je k tomu filtru. Som to chcel spraviť na začiatku, lebo potom by som asi na to zabudol. Tak, tuto okrem toho sú 4 skrutky. Tak, jak som hovoril, bolo to prilepené. Tu je akurát len kabliky sú u tej kontrolke, preto je to potom tak nechlabné. A tuto je takýto návlek. Ten je tiež dobre vypucovať a tu je jedna membrána a tu je druhá membrána pod tým. V týchto častiach sú vlastne spätné ventily alebo spätné membrány, jak by som to nazval, asi tak. A tuto je vnútro s elektromagnetmi. Sú tam dva. Je to uzavreté, aby to bolo tiché. Aby to nehúčalo strašne moc. Tak. Tu je jeden, druhý elektromagnet. Túto časť treba dať presne takto do stredu. To je vlastne ten prepínač, ktorý indikuje ten stav tej kontrolky a že je tu chyba nejaká. Chyba tu je kvôli tomu, že tá membrána, keď sa zničí, tak medzi tými dvomi elektromagnetmi je v strede neodymiový magnet, ktorý medzi nimi kmitá a ten kmitavý pohyb pohybuje jednou a druhou membránou a vytvára tlak. Je to tušne 20 kilopaskalov. Takže treba otvoriť, túto nezabudnúť na toto. Tu sú také drotené svorky, ktoré sú navlečené. Navlečené na časti. Tak. Takže. Takto. Tu treba tiež prečistiť. Tu sú membrány, čo vlastne fungujú ako spätný ventil. Neviem, či sa to dá rozpojiť bez problémov. A dá. Aha, dobre. Super. Nemusím, lebo to mi tu najviac ako zavádzalo na kraji. Krása, takto sa to dá pekne otočiť. Super. Tento šrobovák celkom schopný, len ten magnet, ktorý drží ten bit, tak je úplne slabý.
potrebujem zase trošku plochy šrobovak, tak, lebo tam sú gumené tesnenia. No a tu je, to je mechanické spojenie medzi stredom membrány, dúfam, že to tam je trochu vidieť, stredom membrány a tým jasom s tým neodímiovým magnetom. A tu je vidieť, že jak je tá membrána pretrhnutá. Tu je to dosť tak pevne. Táto membrána, no, aha, ešte vypadá dobre. Táto áno, ale túto druhú, čo som pozeral, to nechce z toho ísť moc von. Lebo ten neodymil, aha, a tu je to vidieť, aha. Membrána, tu je ešte funkčná a táto je roztrhnutá. Takže treba to vymeniť. Mám tu len taký čistič, čo som univerzálny čistič Karcher, čo je do vapky, tak to mám zarobené s trochou vody. A ono to ináč celkom dobre funguje, na to akože pekne poslúžilo. No napríklad z tých gumičiek, čo sú tie membrány vnútri, ktoré otvárajú a zatvárajú prívod vzduchu pod tú veľkú membránu. No tak skúsim to prefúknuť kompresorom. Aby tam nebol zbytočný prach. No, dobre. Tu ukážem, tu je jazdec s tými dvomi neodymiovými magnet. Skúsim prefúknuť asi aj toto vnútro. No. Takže tu sú nové membrány. Treba ich správne si otočiť. Takže ako v skutočnosti budú, tu sa vlastne ani pomýliť nemôžeme. Správne si to treba orientovať. Tak to si dodám na začiatok. Tak. Aj s týmto matkou. Tá bola 7. Tak. Matka. Dobre. Tu nezabudnúť na tento jazdec, biely, to v tomto prípade je biely, lebo vlastne potom po tej signalizácii tej poruchy, toho alarmu, zostane v tejto vonkajšej polohe. Treba ho takto vrátiť do stredu. A vložím tam tieto tie šroubiky, čo tam tiež šťastí. Budem to hneď zaťahovať napevno, samozrejme.
druhej strane. Takto. Tu máme ešte jeden šrubík. To je plochý. Otočím to. Tu sú tie drotené svorky. Treba trošku stlačiť. Tam mám ešte dotiahnuté šrobiky. Dotiahnem si to trochu viac. Ešte stále. Opa. Som to nechcel moc na silu. Dám to na minimálne krútiaci. Moment. Blbo tam drží ten nástavec, je tam slabý magnet. Jednotka spojka je úplne slabúčka. Ten šrúbik tam tak slabo uložil. Takže keď máme už osadené dielce aj membrány, tak to zaťahnuť všetko. A potom by som to chcel ešte odskúšať, keď to mám odkrytované. Dobre. Tak toto ide dosť rýchlo. Tak, mám si ho prekrútiť radšej v rukách ten šrobovák, tak si ručne regulujem silu. Tu by som chcel pripojiť tam, tuším, že by to išlo spustiť aj bez toho, si myslím. Toto je vlastne len čisto indikácia poruchy. Tak, dobre. On ten kompresor, keď je otvorený, alebo teda dúchadlo, správne dúchadlo, je hlučnejší. Takže kompresor ide, zavriem to, toto nechcem za elektrickým skrutkovačom zaťahnuť, toto zaťahnem len ručne. Takže dúchadlo, ktoré je nefunkčné, tak zvyčajne tam býva len porucha, že sú pretrhnuté tie membrány. Tuto dám ten textilný rukav. Ono to výrazne zníži hluk. No dobre. Dúchadlo funguje,
Takže bolo vidno, že nie je to nič zložitého vymeniť tieto membrány. Samozrejme, toto keď sa stane, keď už na tom dúchadle nie je záruka, že si nepokazíme záručnú lehotu, tak je to celkom rozumné, lebo zvyčajne sa to ako na potvoru stane, že odíde to dúchadlo vtedy, že keď sú sviatky, keď je víkend a podobne, že kedy by sme sa do servisu a kým by to zobrali do servisu, opravili a podobne, trvalo by to hrozne dlho a zatedy tie baktérie v tej domácej čovke zahynú a začne to smrdeť a robiť veľké problémy. Tak to nepoteší. Áno, ja mám náhradné dúchadlo, čo tam teraz vlastne fachčí, ale predtým, keď som nemal, tak som to tiež riešil, že mal som kúpené náhradné membrány, aby som vedel zareagovať. Áno, vtedy som musel jednoducho vybrať dúchadlo a vymeniť to čo najskôr, vtedy ma to tlačil čas. Teraz keď sú dva, áno, tak je to pohodlnejšie, lebo nemusím sa ponáhľať, hlavne vtedy, že keď nemám čas, keď nie je na to priestor, ale zvládne to priemerne zručný domáci majster. A tie membrány stoja niečo medzi nejakých 30-40 eur. Konkrétne Sekoch sa to asi číta, Air Pump. K tomu asi nenazval by som to, že nejaký návod, ale ukážka, že ako sa dajú vymeniť tie membrány, že to nie je nič zložitého, na čo by sme museli byť nejakí jadroví fyzici alebo podobne. Pár šrobíkov, dať si akorát len pozor, samozrejme, aby sme to mali odpojené, aby tam nebol úraz. A len vrátiť tam skrutky, tie, ktoré tam boli a primerane ich zaťahnuť. Nie nejak extra moc, aby sme si to nestreli. Na tých membránach tie matky nezabudnúť zaistiť, tie výfukové gumené dielce, ktoré sú zaistené ešte s tou drôtenou sponou. To je všetko. Je dobre, keď si doma chlap dokáže spraviť nejaké veci okolo chalupy, okolo domu, aby si vedel poradiť takto rýchlo. Tak to je na záver všetko. Nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Za sledovanie ďakujem a dovidenia.